Belehrade. Prečo bol napadnuté, prečo bola napadnutá Jugoslávia? Vy si aký myslíte, význam, že za ten viete, konflikt čo, môže USA? Aby sme debatovali, nie, pán Kaliňák. Tak dáte mi možnosť, poviem tri slova a skočíte do toho, pán redaktor. Tak buď sa naučíte slušnosti a dáte mi otázku doplňujúcu, alebo mám šancu povedať aspoň tri pointy po tom, čo tu má pekne 5 minút pán kolega. Pán Kaliňák, keď dovolíte, ja moderujem túto reláciu a diskutujte. To nie je 2 na 1. Super, však položte mi otázku, je to 2 na 1. Máte priestor, aby dvaja rovnaký. Takže môžem, takže by som to skúsil dopovedať. Môžem pod otázku, či teda idete? Nech sa páči. Vy sa netajte tým, že...